Ahojte, krásny večer všetkým. Pozdravujeme vás v skupine MV Priatelia priaznivci, všetkých, ktorí nás sledujete práve teraz, ale aj teba, ktorý to sleduješ zo záznamu. Vítame vás na našom pravidelnom vysielaní s príležitosťou pre každého. Prečo pre každého? Pretože každý z vás, aj ty, si tu môžeš nájsť niečo pre seba. Či je to niečo zo zdravia, niečo z krásy, niečo možno z osobnostného rastu, niečo z priateľstva, že chceš byť medzi priateľmi a medzi ľuďmi, ktorí zmýšľajú takým pozitívnym smerom alebo takým lepším, alebo ktorí ti chcú pomôcť. Alebo môže ty rád pomáhaš, takže môžeš ty pomôcť ďalším. To všetko sa tu môžeš dnes dozvedieť. Nebudem dnes o tom hovoriť ja, budú o tom hovoriť moji rodičia, mamka, ocino. Mamina je vyštudovaná učiteľka, zbormajsterka, ocko je masér, ale obidvaja teda už majú nejaké skúsenosti s týmto podnikaním a veľmi radi vám ich odovzdajú. Takže ja odovzdávam slovo a ideme sa tu popresúvať. No. Dobre. Ahojte. Ahojte. Pozdravujeme všetkých, ktorých Janka spomínala. Sme tu teda opäť s našim vysielaním. O čom sa budeme baviť? Veľa ľudí v dnešnej dobe niečo hľadá, si myslím. Určite niekto potrebuje možno viac voľného času pre seba, pre svoju rodinu. Niekto možno potrebuje zvýšiť príjem, takže hľadá nejakú príležitosť, ako by to dosiahol. Možno sa mu nepáči až tak mať ďalšieho šéfa trebárs, ale ten príjem, nejakú prácu popri tom, čo momentálne robí, či už zamestnaní, alebo má vlastné podnikanie a vidí, že toho času je naozaj málo, tak by chcel niečo zmeniť. No a my vám dnes predstavíme taký jeden projekt alebo nástroj, ktorým sa toto všetko dá dosiahnuť. Všetko v jednom. Áno, pod jednou strechou. Sme Jana a Jozef. Predstavil si nás? Myslím, že aj Janka nás predstavovala. Áno. Tak my si pomôžeme teraz takou krátkou prezentáciou. A prvý slajd čítame: Tvoja budúcnosť je tvoja voľba. Je to vôbec možné v dnešnom svete uponáhľanom, kde každý niečo niekomu prikazuje a také zákony sa menia, hej, a proste všetko sa mení a mnohým ľuďom sa zdá, že je akoby väčší chaos, alebo proste toho času ako keby bolo stále menej a menej. A tu v tomto projekte si ozaj môžeme ten svoj čas riadiť a môžeme ho mať stále viac a viac. Aj času, aj peňazí. A to je v rovnováhe. Čiže nájsť niečo také, kde to naozaj je a kde vízia spoločnosti je pomáhame ľuďom žiť lepší a zdravší život. To už bolo pred 64 rokmi v myšlienkach dvoch kamarátov, Rich DeVosa a Jay Van Andela. A potom, keď skončíme zdieľanie, aj ukážem knižku Říkejte mi proste Rich, kde naozaj z úprimného srdca hovorí svoj príbeh. Rich DeVos, ktorý ako druhá generácia Holanďanov sa narodil už v Amerike, v Grand Rapids, a so svojím kamarátom Jay Van Andelom, ktorý bol od neho 3 či 4 roky starší, skúšali mnohé podnikania a prešli si mnohými úskaliami, aj zahraničím, aj proste preskúmali svet, dá sa povedať. A potom zistili, že keď predávali vitamíny, o ktorých tiež budeme dnes hovoriť, tak potom si povedali, áno, môžeme mať aj niečo vlastné. A vznikla spoločnosť MV, ktorá funguje už 64. rok a je tu z každého rožku trošku. Naozaj si tu každý môže nájsť niečo pre seba. Predstavíš nám? No, už som myslel, že nepovieš, ako sa tá firma volá, ale naťahovala si nás trošku, to napínala. Áno, je to firma MV, ktorá pôsobí naozaj na svete od toho roku 1959. Veľa ľudí už určite o nej počulo, veľa o nej vedia, majú veľa informácií
aj dá sa samozrejme v dnešnej dobe získať mnoho informácií. No, ja len v krátkosti stručne predstavím, naozaj je to firma, ktorá pôsobí, dá sa povedať, celosvetovo, vo vyše 100 krajinách a teritóriách sveta. No, ponúka produkty alebo výrobky pre každodennú potrebu každého človeka. Na všetko, čo denne siahneme, tak určite tu nájdete. Je to číslo 1, čo sa týka priamého predaja na svete. Tie obraty ročné sú niekoľko miliard dolárov, vyše 8 určite, bolo naposledy. No a čo potrebujete k tomu, aby ste sa stali partnerom takéhoto gigantu? Môžete to zobrať ako podnikanie samozrejme, alebo ako som spomínal, niečo popri zamestnaní, popri podnikaní, aby ste dosiahli možno, získali viac toho času, viac peniažkov za minimálne vstupné náklady, bez rizika, so 100% zárukou spokojnosti. Tu máme 3 megatrendy znázornené, ktoré tiež ponúka táto možnosť a v dnešnej dobe je to naozaj úplne super a už aj nevyhnutné, pretože online podnikanie mať vo svojich rukách ponuky, ktoré môžeme na diaľku niekomu sprostredkovať všetko vlastne od A do Z, celý marketingový plán, všetky druhy výrobkov, všetko je na pár klikov dostupné a je to samozrejme to aj bezpečné podnikanie, pretože je to, ako sme spomínali, bez rizika. Na všetko je záruka, dokonca to môžete celé skúšať pol roka. Ak sa vám niečo nebude zdať, tak jednoducho poviete ďakujem za príležitosť, dovidenia a zaoberáme sa tu samozrejme wellnessom tela i ducha. Takže všetko v jednom. Stačí rozhodnutie, že áno, od dnešného dňa, od tejto chvíle si založím svoj vlastný e-shop, ktorému dám názov tak, ako ja chcem a začnem si z neho nakupovať. Ako tu vidíte na tých obrázkoch, od tej bežnej hygieny, od starostlivosti o domácnosť, cez kozmetiku, Nutrilite, spoločnosť, ktorá nám ponúka vitamíny, to je práve tá spoločnosť, kde Jake Van Andel a Rich DeVos najprv boli distributérmi týchto vitamínov a potom celú spoločnosť Nutrilite, spoločnosť MV kúpila, takže dnes už máme aj spoločnosť Nutrilite v rámci MV. Môžeme tu variť zdravo a chutne, rýchlo. Je tu niečo aj pre mladých ľudí, pre športovcov, pre zrelých ľudí. Vľavo dolu máme vlastne, čo sa týka starostlivosti o telo, aby naše telo bolo čistejšie, čiže očista nášho tela, ktorá je tiež dlhé roky skúmaná, aby všetky orgány fungovali v harmónii. No a napravo vidíme nášho najväčšieho kamaráta rodinného a to je systém na doupravu vody eSpring, o ktorom ešte na záver nám Jožko povie však tak približne, teda viac podrobnejšie. No a posunieme sa ďalej. Z toho, že nakupujeme, môžeme šetriť. Keď sa rozhodneme, že sa zapojíme aj do systému Network 21, ktorý je odskúšaný, overený, kde je prostredie pomáhajúce, súdržné, harmonické, tak vlastne tam sú skúsenosti lídrov z mnohých krajín, niekoľko desiatok rokov dávali dokopy skúsenosti a radi sa lídri delia s týmto podnikaním a so svojimi skúsenosťami. Takže keď už máme aj pri sebe tohto pomocníka Network 21, tak môžeme mať zárobky, ktoré tu vidíte, zárob od 670 eur až po cez 62 000 alebo 150 000 eur a vôbec tu nie je vrchná hranica príjmu. Ako Jožko povedal, netreba tu investície, tou investíciou je len tie naše peniaze, ktoré aj tak niekde minieme, takže ich
míňame v svojom vlastnom obchodnom dome. A ešte kúsok z nášho času. Áno, kúsok z nášho času, presne tak. Teraz sme mali Connect seminár a David Dornan, ktorý dlhé roky buduje toto podnikanie a je vlastne lídrom lídrov, je syn zakladateľov spoločnosti Network 21, povedal, že kto sa 2 až 4 hodiny intenzívne do týždňa, nie za deň, venuje tomuto podnikaniu aj vďaka tomu, že dnes je to naozaj online podnikanie, tak môže veľmi krásne napredovať a zarábať naozaj toľko, koľko chce a mať aj toľko času, koľko chce. Takže v Networku 21 je voliteľný program vzdelávania, osobnostný rast, videá, audia, knihy, semináre, konferencie. Tvoj tím, ako som spomínala, sú to naši mentori, ktorí nám dávajú rady zadarmo, čo dnes už sa málo kde nájde, že tieto ich skúsenosti môžeme mať zadarmo v konzultáciách. Tak treba si len sa rozhodnúť. Jožko už predstavil spoločnosť MV, takže už vám ju nejdeme znovu predstavovať. Treba vyskúšať, aké produkty sú to a tá vlastná skúsenosť je naozaj neprenosná a 90 dní je na to, aby sme každý výrobok skúšali, pol roka na to, aby sme vyskúšali ten náš obchodný dom. Tým otáznikom si ty, čo si tu chceš nájsť, tak si tu nájdeš. Čiže záleží od tvojho prečo. Hej? Prečo by si mal sa niekam ďalej pozrieť za informáciami, aby si preskúmal toto prostredie, preskúmal si tie výrobky, vyskúšal si ich v domácnosti, na svojom vlastnom tele, vyskúšal si vitamíny. Takže naozaj je tu pre každého niečo. No a súčasťou spoločnosti Network 21 je súčasťou vlastne toho vzdelávania nášho. Niekto sa toho bojí, že sa nechce vzdelávať, ale je to také naozaj takou formou nenásilnou, radostnou a veselou. Tak sú aj stretnutia naživo, konferencie, či už lokálne, alebo pre viac krajín. Taká naozaj jedna z tých najväčších víkendový kongres bude už čoskoro 22. až 24. marca vo Veszpréme v Maďarsku, nedaleko Balatonu, čiže srdečne vás pozývame cez človeka, ktorý vás zoznámil alebo vám ponúkol túto nahrávku alebo vás priviedol na naše vysielanie, tak určite sa dozviete, ako si môžete zakúpiť vstupenku na túto konferenciu. Nie je to naozaj len o vzdelávaní, je to zároveň aj zábava, sranda, oceňovanie a ďalšie veci. Nemôžeme vám všetko prezradiť, treba to potom zažiť osobne. Treba tam byť. Takže srdečne pozývame. No a čo by mal byť taký ďalší krok, si poviete, keď už ste sa teda zamysleli nad tým, že prečo asi by som sa mohol tohto zúčastniť alebo použiť tento nástroj, aby som dosiahol to, čo chcem. Je to úplne jednoduché. Na pár klikov aj v mobilnom telefóne samozrejme môžete si otvoriť svoj MV e-shop na vlastné meno alebo na meno, aké si zvolíte, urobiť prvý nákup a používať výrobky. To je dosť podstatná vec, pretože je to živé podnikanie o skutočných veciach, o skutočných ľuďoch, ktorí používajú určité produkty a rozhodli sme sa používať ich šikovnejšie, nakupovať teda z vlastných e-shopov. No a pokiaľ nebudete niečo vedieť, tak určite môžete spolupracovať alebo sa pýtať človeka, ktorý vás oboznámil s týmto celým projektom. No a keď naštartujete svoj e-shop už dnes, pripojte sa na aplikáciu Network 21 Mobile, ktorá je vlastne tým vzdelávacím prvkom v tomto celom. Tak myslím, že budete mať všetko k dispozícii, čo potrebujete a krok po kroku sa môžete naozaj dopracovať k tomu, čo si želáte. Takže myslím si, že už ešte vám ukážeme napríklad našu stránku s Jankou, cez ktorú sa vlastne dostávame do svojho obchodu a
listujeme, hľadáme, nakupujeme, objednávame to, čo potrebujeme. Nič tu nie je povinné, žiadne nákupy, niečo naviac, na sklad. Nemáme na to ani priestory, ani nepotrebujeme nejaké sklady, takže naozaj len to, čo nám každý mesiac domácnosti dochádza a potrebujeme to doplniť samozrejme pre našich známych, pre rodinu. Takže takto to celé funguje. Končíme zdieľanie. A tu je tá spomínaná knižka, Hovorte mi proste rič. Sú tu naozaj životné lekcie spoluzakladateľa spoločnosti Amway. Je to veľmi zaujímavé čítanie a pardon, každý tiež si tu môže nájsť nejaké myšlienky pre svoj život, pretože Amway spolu s Networkom 21 je doslova do písmena vytváranie si svojho života takého, aký každý z nás chce a si môže vysnívať. No a teraz ešte ten e-spring sme slúbili, Jožko, Áno. že nám ukážeš tohto krásavca. A potom si aj pripijeme. Takže Janka spomínala v tých regáloch všetkých, ktoré tam sú, tak takou dosť podstatnou skupinou je vlastne systém na doúpravu vody, ktorý nám zabezpečuje to, aby sme pili zdravú, chutnú, nezávadnú vodu, ktorá je naozaj skoro taká ako z nejakého prameňa horského v minulosti, ktoré boli ešte čisté. Ako vieme, určite, myslím, že dosť informácií už o tom bolo povedané. Pri narodení naše telo sa skladá skoro 75% vody. No a postupom času, ako rastieme, dospievame, žijeme, tak sa tej vody stráca viac a viac a mali by sme ju určite doplňať pravidelne v takých množstvách, aké sú doporučené podľa hmotnosti každého z nás, podľa počasia samozrejme, v lete pijeme viac ako v zime. No a že naša normovaná voda z našich vodovodných potrubí, pitná voda, teda, čo nám tečie doma z kohutíka, nespĺňa podľa nášho názoru, a dali sme si spraviť aj rozbor, všetky tie náležitosti, ktoré by mala pitná voda, čiže je tam veľa vecí, ktoré tam nepatria. Tak sme sa rozhodli si kúpiť tento prístroj a naozaj máme zaručenú kvalitnú a pitnú vodu pre nás, pre naše deti. Nefiltrujeme to obličkami, ale týmto filtrom. Je to elektronicky riadené, ako vidíme na displeji. Tu nám znázorňuje uhlíkový blok filtra, čiže kartridže, ktorý je lisovaný z kokosových orechov pri vysokej teplote a zachytáva vyše 140 kontaminantov potenciálnych, ktoré sa môžu vo vode nachádzať, plus 99% a viac baktérií a rôznych už aj nových nečistôt, ktoré sa v poslednej dobe vo vode vyskytujú, a to sú zvyšky liekov, antibiotík, dokonca hormonálnej antikoncepcie. Čiže toto všetko máme zaručené, že sa do nášho tela nedostane a nebude spôsobovať nejaké potiaže a komplikácie. Je to elektronicky riadené buď na 1 rok používania pre 6 členov domácnosť alebo 5000 litrov, podľa toho, čo nastane skôr, tak nám začne toto modré svietiť na červeno, pípať, čiže on sa veľmi hlasno ozve, že tú náplň, ten filter treba vymeniť, pretože už potom by nespĺňal tie normy a požiadavky, ktoré si vlastne predstavujeme a nebola by tá kvalita vody zabezpečená. Tá výmena je veľmi jednoduchá, zvládne to naozaj hocikto. A inštaláciu máme 2 druhy týchto systémov. Buď si ho pripojíme na existujúci kohútik, na batériu, je taká možnosť, tým pádom je prenosný, čiže môžeme si ho zobrať kdekoľvek pôjdeme na chalupu, na dovolenku, alebo je potom napevno zabudovaný niekde v kuchynskej linke a vlastne
máme osobitný kohútik na linke a s tým si púšťame vodu na varenie, na pitie. Väčšinu vody aj tak spotrebujeme na umývanie, tam nám stačí tá klasická, ale už to, čo ide do nášho organizmu, to všetko prejde cez tento filter. Dokonca tu v strede vidíme, je naznačená UV lampa, ktorá ničí tie potenciálne baktérie a vírusy. Takže to je, myslím si, že dosť závažná vec v dnešnej dobe, aby sme pili naozaj čistú vodu. Nemusíme nosiť desiatky a stovky plastových fliaš z obchodných domov, u ktorých ani nevieme, ako dlho tam tá voda stojí v tých plastoch, kdekade po skladoch, kým sa dostane k tomu spotrebiteľovi. A tu vieme presne, že čo pijeme a za akú cenu dokonca, pretože prvý rok je to možno o trošku viac, ale aj tak sa to dá porovnať s tými najlacnejšími pitnými vodami balenými. No a každý ďalší rok vlastne už na tom len šetríme a je to záležitosť naozaj pár centov za liter, takže úspora v každom prípade aj finančná ale hlavne si myslím, že najdôležitejšie je to, že to chráni náš organizmus a aj prírodu. aj prírodu vlastne. Nevyhadzujeme Tým plastové pádom, fľaše, šetríme tých sa 5000 redukuje litrov. naša produkcia plastových odpadov, takže môžeme aj doporučiť, my sme spokojní, máme ho už 18 rokov. no, minimálne, Asi tak. takže zatiaľ, ako vidíte, funguje. Už tu posledná LED dioda nám signalizuje, že Áno. za nejaký mesiac, dva bude potrebná výmena filtra. No a ten krásny biely nový filter vymeníme za ten, ktorý z neho vyberieme a ten bude úplne hnedý. Niekde sme to, myslím, že aj publikovali tie fotografie, porovnanie toho nového a použitého filtra, na ktorom sa bežne zachytí od 200 do 350 gramov na viac. Najťažší sme mali 420 gramov, čiže... Dokonca to všetko ten filter zachytil z tej našej pitnej vody normovanej a neskončilo to teda u nás v obličkách a všade v organizme. Takže sa tešíme. Určite to pitie vody na lačno mnohé orgány môže dokonca vyliečiť od srdiečka cez cukrovku a tak ďalej. O tom si dáme potom ďalšiu prezentáciu, pretože je to veľmi dôležité, aby sme pili vodu. Nie len čaje a nejaké polievky, dnes to už ani pitný režim neráceme ako niekedy, takže pitie čistej, pitnej vody, zdravej je oveľa dôležitejšie ako ďalšie nápoje. A keď vypijeme kávu, tak by sme mali zapiť aspoň 2-3 deci vody, aby sa to nejako vyrovnalo. Položíme si sprint a pripijeme si. Položíme si a ja týmto aj vyzývam Slovákov, lebo o Slovákoch väčšinou viete, čo koluje, čo sa hovorí, že by mali obmedziť a tak. A my naopak hovoríme, Slováci, pite, veľa pite zdravej vody, upravenej tak, ako má byť a aby vám prinášala len osoch. Takže tak naozaj na zdravie a ďakujeme za pozornosť. Ešte sa nám niekto prihlási, ktorý vám povie ďalšie veľmi dôležité informácie. Asi až z Anglicka Elenka však. Dobre, tešíme sa. Áno, a ja si pribijem s vami v pohode. Dobre. Dobre, odovzdávame ti slovo. Ahoj. Ďakujeme pekne. No inak ako bez vody by to fakt nešlo, takže toto, čo Jožko teraz hovoril, si treba proste iba zaktualizovať a urobiť si naozaj doma tú možnosť, dať si tú príležitosť byť zdravý, pretože voda naozaj rieši veľmi veľa vecí. A vidíte, pritom teraz je ešte zasa také niečo nové, čo sa týka vody. Vôbec som nemala v pláne o tom hovoriť, ale mi to Jožko pripomenul, že Češi vlastne hľadajú spolupracovníkov na Slovensku, ktorí by sa ohlásili a dali si vodu pravidelne kontrolovať. Nie len na ten rozbor, ktoré vodárne robia, ale aj na všetky tie
nežiadúce kovy, ktoré teraz z vrchu padajú. Takže myslím si, že naozaj je čas, lebo v Čechách sa toho našlo neúrekom. Tak poďme naspäť do Nottinghamu a z Nottinghamu do Rimavskej Soboty a na celé Slovensko a všade, kde nás práve počúvate. Takže ja som naozaj taký človek, ktorý sa vie tešiť z takých drobností, ktoré dosiahneme a dosiahneme ich vlastne s tým, čo používame. A toto je pre mňa, čo sa týka zdravia, taký bod naozaj číslo 1, taká výzva, taká proste neuveriteľná vec. Ja mám najnovšiu skúsenosť, ktorú som vlastne po ostrihaní vlasov, lebo všetko mi to takto hore strieľalo, tak som si povedala, tak idem ich dať trošku ostrihať. No ale tie nové vlasy, ktoré mám, je ich spústa, tak proste oni si tak nevedia sadnúť ešte. No a mnohí ľudia majú veľké problémy s tým, že im vlasy padajú. A viete, či sú to starší ľudia alebo mladší ľudia, muži takmer nezbadajú to vypadávanie. Prečo? Lebo majú obyčajne krátke vlasy, hej? A nezachytia sa tak veľmi v tom sitku, kde vlastne tieto dlhšie vlasy takto chytíte a proste vidíte ten chumáč a potom vás bolí srdiečko, že bože, čo teraz, hej? Ale mne sa to fakt podarilo, je treba vydržať a treba byť trošku ostražitý, aj čo sa týka stravy. Takže ja vám ukážem teraz šampón, ktorý je proti vypadávaniu vlasov. Je takýto šedý a k tomu je kondicionér. Ja teraz kondicionér nepoužívam, iba veľmi, veľmi málinko, len preto, aby vlasy neelektrizovali, hej. Ale tento šampón je proste taký mini zázrak. A viete, ako vlasy z vrchu a vlasy zvnútra, tak ako všetko, aj pokožka zvonku a zvnútra, hej, aj naše oči možno zvonku a zvnútra, hej, tak proste aj vlasy musia mať, aby sme dosiahli ten efekt, ktorý chceme, musia mať tú podporu trichologickú, to znamená, že tú vnútornú, hej, a to je, u Nutrilite je to vlastne to veľké šťastie, že my si to môžeme iba naskladať. Tieto všetky veci, ktoré my tu máme, ktoré Janka s Jožkom spomínali od Nutrilite, vitamíny sú doslova personalizované, čiže vieme vám poradiť a povedať, čo vaše telo potrebuje. Samozrejme podľa toho, ako budete komunikovať, čo vás trápi, pretože vždy v tele dochádza k niečomu, keď, viete, nie je ten balans vyrovnaný, hej, ale jedna strana prevyšuje a druhej strany je menej, hej. Čiže máme tu vynikajúci vitamín Daily a máme vynikajúci vitamín na vlasy a to je biotín C+, čiže vlasy, nechty, pokožka, ja to takto dám úplne dopredu, hej. Tieto dva vitamíny dohromady, alebo potom je to vitamín, multivitamín väčší, teda tento Double X a tiež s týmto biotínom C+. Samozrejme, že k tomu sa pridá ešte vitamín C alebo omega-3 alebo proste niečo, ale tieto dve veci, buď daily multivitamín s vitamínom biotín C+, a to je naozaj také ako by som povedala, také niekedy zázračné, hej, ale Double X je pre aktívnejších ľudí, ktorí majú viacej výdavkov, hej, energie a viacej stresu. Takže môžete sa rozhodnúť medzi jednou a druhou sadou, hej. A zároveň treba používať šampón a budete mať naozaj postarané o to, aby vaše vlasy znova rástli, pokiaľ nie je to veľmi dlho. No, čo sa týka zasa zdravia, lebo to je moja
taká záležitosť. Viete, že ospravedlňujem sa, ale takto. Za chvíľu tu máme 4. marca a 4. marec je deň obezity a s tým sú spojené veľké slová odborníkov na to, ako vlastne nebyť obézny, ako obmedzovať niečo, ako proste žiť zdravšie, hej. No a zasa ste niekde, kde toto máme takto na dlani. Čiže máme to v programe, ja ho takto otvorím, ktorý sa volá Health Point. A keď hovorím, že program, viete, tak to nie je dieta. Pretože keď je to program, tak je to postavené tak, aby ten človek, ktorý hľadá riešenia, aby 100% dostal to, čo hľadá a prišiel ku svojmu úspechu, to znamená na svoje optimum. Hej? Takže je tu napísaná takáto veta, bez ohľadu na to, kto ste, bez ohľadu na to, čo robíte, máte absolútnu pozitívnu silu urobiť zmenu. Bill Phillips. Hej? Čiže nie je to o tom, že niekto povie, že ja neviem schudnúť, alebo ja neviem prísť na svoje optimum. Hej? Ale myslím si, že tento program je veľmi starý, je klinicky testovaný, je viac ako 40-ročný. Bol vytvorený vlastne pod lekárskymi vedcami alebo pod lekárskou kontrolou, alebo neviem, ako rýchlo to slovo mi príde na myseľ, pre ľudí, ktorí mali nad 250, nad 300 kg. Hej? Čiže z tohoto titulu bol vyvinutý. A až potom, keď sa naozaj stretli ľudia medzi networkom a medzi tou nemocnicou, tak zistili, že aha, veď my toto môžeme mať u nás s výrobkami Amway. Takže s výrobkami Nutrilite. Hej. Ten program je fantasticky urobený. Má prvé 3 dni, ktoré sú také, že sa zbavujete skladov sacharidov, potom máte redukčné dni, to ich je 28, potom sú dni, počas ktorých si vlastne pridávame trošku jedla viac a zisťujeme, čo nám robí dobre a čo nie. Čiže to je od 29 do 42. dňa. No a potom je to dlhodobé udržávanie hmotnosti. Čiže naozaj sa treba možno, že aj porozprávať s niekým, keď vy to práve nepotrebujete, hej. Ale ja si myslím, že sem tam každý chce mať to optimum, takže veľmi rád príde k tomu, že možno práve v tento deň, keď budete veľa o tom počuť, aspoň si myslím, že to tak bude na Slovensku, že to budete počuť, hej, tak môžete pomôcť niekomu, kto si s tým chce naozaj poradiť. Takže motivácia vás naštartuje a návyk vás udrží v pohybe, hej, Jim Ryan. Takže ja vám prajem iba veľkú hrstku motivácie, aby ste proste boli nadšení z toho, čo máme možno k dispozícii. Ja ešte pridám možno, že tú najnovšiu vec, a to sú testovacie kartičky, testovacia maska, a ja sa veľmi teším, lebo dneska prišla, takže vám ukážem, ako ju budem aplikovať, tak vám potom porozprávam. Každý to dostal so svojou objednávkou, takže si myslím, že všetci to môžete mať a všetci môžu byť takí, ja poviem tak, že my sme naozaj hrdí na to, čo máme. A neviem, čo povie Rimavská Sobota na to, ale myslím si, že hej. Určite, tak, veľmi. Áno. Budeme tiež dneska skúšať. Takže ja ďakujem pekne za slovo a srdečne vás zdravím. Ďakujeme Elenke, ďakujem našim, že sa podelili o svoje skúsenosti, o svoje radosti s touto príležitosťou, lebo sú to naozaj radosti z bežného používania kvalitných, prírodných výrobkov, ktorými pomáhame teda, ako aj bolo povedané, nielen prírode, ale aj nášmu telu a teda v prvom rade našej rodine. Čo na záver dodať? Čo z tejto príležitosti, čo z tohto si vieš pre seba zobrať, predstaviť? Možno to tu nebolo dnes až tak prezentované, ale
potrebuješ zarobiť 100 eur navyše, alebo iba 50, alebo 1000, potrebuješ si zarobiť na splátku podnájmu alebo splátku hypotéky, alebo potrebuješ si splniť nejaký nový sen, alebo chceš len cestovať a chceš si dopriať takú dobrú dovolenku v lete. Neviem, je tu niečo naozaj pre každého a myslím si, že bez tých peňazí už dnes sa nedá, aj keby sme veľmi chceli. Takže sú proste potrebné k životu. Už je na vás, že ako s nimi naložíte, ale sú potrebné. A tu v tomto projekte sú tie peniaze. Sú tu pre teba. Takže si z nich môžeš zobrať, keď preto niečo spravíš, samozrejme. Bez toho to nejde. Takže ja ďakujem ešte raz za vašu pozornosť a tešíme sa na budúce. Ahojte.